Kedy ste tu boli naposledy? Pred pol rokom. Keby sa s niečím hýbalo, alebo by niečo zmizlo, všimnete si to? Určite. Chalani, pôjdeme komplet celý dom, dobre, začneme na prízemí a potom pôjdeme na poschodí. Máte doma aj pivnicu? Áno. Tak aj pivnicu a garáž. Všetko je tak, ako bol. Ani tie sluny nevyhodil. Mali nám zaručiť rodinné šťastie. Prečo ste sa rozišli? Nechcem o tom hovoriť. Vo vašom aute sme našli 160 000 eur. Sú vaše? Veď viete, že som to auto nepoužívala. Takže sú vášho manžela? To neviem. Odkiaľ mohol mať takú hotovosť? Naozaj neviem. Aj preto som od neho odišla. Nechcela som s tým nič mať. S čím? Keď sa stal primátorom, zmenil sa. Začal mať viac peňazí, ako mohol zarobiť. Uvedomila som si, že s tým nechcem mať nič spoločné. Máte niečo? Prázdne. Nejaké stopy po vlamaní? Nič. Bol inde. Ten koberec bol inde. To má uvečko. Krv pod kobercom patrí vášmu manželovi. Má nejakých nepriateľov? Nie. Nežijeme už spolu. Nejaké spory o majetok? Do žoby? Nie. Pani Žilinská, prečo ste sa nerozviedli? A ako to s tým všetkým súvisí? Pozrite sa, zatiaľ ste v polohe svedka, ale... S takýmto prístupom sa môžete ľahko stať podozrivou. Dobre, dobre. Poďme faktom. Existujú ešte nejaké ďalšie veci, ktoré boli napísané na vašu firmu a užívali váš muž? Áno. Vystavoval na firmu faktúry a nútil ma to podpisovať. Povedala som mu, že ak sa to raz prevalí, tak to prizná. A prečo ste to potom robili? Lebo by mi vzal obchod. A ja by som zostala na ulici. Preto. Veríš?